Dobrý deň, vítajte pri ďalšej časti HP Tech Talk. Dnes mám ako hostia Janu Harnošovú, zástupcu HP Edu, Educational Services, alebo teda vzdelávanie od HPčka. Ahoj. Ahoj, dobrý deň všetkým. Rád by som nejak nadviazal na tie predchádzajúce časti, ktoré ste už asi videli, v ktorých sme rozoberali v nejakej AI, v nejakej novinky, v našej ponuke hardwareu, služieb a podobne. A rád by som to nejak previazal, že čo pre jednotlivé aspekty toho HP portfólia, pre jednotlivé časti, pre rôzne potreby, ktoré to prináša, vlastne Edu ponúka. A čo vlastne si naši zákazníci majú pod tým Edu predstaviť. Ďakujem za otázku a vôbec by som rada začala tým, že sú tu vzdelávacie služby ako možnosť v rámci HP, pretože často sa klienti na začiatku prekvapia, že okrem serverov, storageov, nejakých servisných služieb, ktoré dlhodobo poskytujeme, je tu ešte aj takáto možnosť. Takže áno, HP vzdelávacie služby globálne sú našim klientom k dispozícii, takisto aj partnerom a sú vlastne dostupné v rôznych formách, či už prostredníctvom public formátu alebo privátnych školení, prezenčných školení, online live školení a počas pandémie sme dokonca vyvinuli na globále aj našu vlastnú licenciu vzdelávaciu, ktorá sa volá HP Digital Learner. A v rámci tejto licencie je niekoľko variant, počas rokov postupne rastie. Je tam viac a viac možností školení, ktoré nie sú len HP zamerané na naše produkty, ale aj na rôzne najnovšie IT trendy. Dokonca sa to postupne rozrastá rôzne projektové školenia, soft skillové školenia. Čiže je to naozaj obrovská báza školení, ktoré sú k dispozícii vo formáte online live na 1 rok pre každého, kto si túto licenciu zakúpi a môže tým pádom školeniam pristupovať v čase, ktorý tomu človeku vyhovuje najlepšie. Nemusí si dohadovať termíny cez personálne oddelenie, čakať na schváľovacie procesy. Je to v tomto veľmi, veľmi flexibilné a tá knižnica je naozaj obrovská, dosahuje momentálne niekoľko tisíc vlastne hodín školení, čiže ono ani nie je cieľom, aby človek, ktorý túto licenciu má, absolvoval všetko, pochopiteľne, ale aby si z toho obsahu vybral tie oblasti, ktoré na daný rok potrebuje v rámci firmy riešiť, v rámci svojich projektov riešiť. A môže to mať ako takého nejakého poradcu operatívneho, že keď sa nevie pohnúť s nejakým ďalším projektom, tak si nájde danú oblasť, nepotrebuje skonzumovať ani celé školenie, ale vybere si presne tú časť, ktorú potrebuje, aby sa jej povenoval. Jasne. OK, no to, že to sa netýka iba HP veci, je určite zaujímavé, lebo tak, ako sme v tých iných častiach spomínali, že veľa tých našich riešení už nie je postavených výlučne na HP, že jasné, keď si zákazník HPčkový, tak možno si chceš spraviť školenie k tomu novému diskovému polu, ktoré nepoznáš, lebo je to niečo úplne iné. Alebo k nejakej, nazvime to, štandardnej a bežnému štandardnému softvéru, ktorý sa hoci kde používa. Ale to, že si vieš naozaj vybrať aj nejaké non-HPčkové veci, je určite fajn. Aj ten Learner ID, to sa mi páči, k tomu sa ešte asi vrátim, ale vlastne aj to, že teda ten trh sa nejako mení, hej, a to, čo zákazníci proste potrebujú, si tam vedia teda nejak z toho vytiahnuť, hej, že a teda tie oblasti sú okrem toho, že nejaké HPčkové, nazvime to zamerané na infraštruktúru, software nejaký, HPčkový alebo iný, tak aj nejaké teda treťostranné soft skillové veci dokonca? Dokonca aj áno. Sú to aj v prvom rade rôzne partnerské školenia v zmysle partnerstiev, ktoré ako HP Global uzatvárame, či už v minulosti z VMware, teraz Broadcom alebo Veeam, Red Hat a podobne. Okay. Čiže to sú také najväčšie partnerstvá, ktoré máme v rámci celosvetového pôsobenia. Užitočné a časté. Proste, že nie je to nejaký niž čosi, ale naozaj niečo, čo sa môže hodiť. Presne tak. A napríklad ja ako z nejakej technickej svojej minulosti vnímam certifikácie technické, že stále sa niečo mení. Hej. Napríklad HPčko má ten svoj rad, taký ASE, MASE a čosi ďalšie. S týmto niečo ponúka Edu? Určite áno. Každé HP školenie je uzatvárané certifikátom, nie však certifikát ako certifikát v zmysle aj nejakých skúšiek, ktoré potom treba samozrejme v rámci certifikácie spraviť, ako aj ty si sa odvolával na tieto školenia a na tieto certifikácie.
Takže certifikácie samozrejme riešime aj pre externé školenia, často najmä v spolupráci s PeopleCert, kde vieme zabezpečiť proste potrebné certifikácie k všetkým školeniam. Často sa využívajú napríklad k týmto projektovým ako na Prince, ITIL a podobne, hej, čo sú tiež školenia, ktoré vieme sprostredkovať. No a ešte sa možno dostaneme, neviem, ale v rámci tých produktov, ktoré menujeme a v rámci teda aj tých tém, ktoré vy máte, je samostatná téma vôbec AI ako taká, hej. A k tomuto v tejto dobe vyvíjame veľmi veľa aktivít. Je to pomaly taký core, na ktorý sa sústredíme, pretože ten trh to samozrejme jednoznačne dáva najavo, že toto je trend, ktorým sa ide. Máme spoluprácu s NVIDIou napríklad v tomto smere, kde vieme ponúkať jednodňové, viacdňové workshopy v rámci rôznych AI školení, čo je taká novinka. No a taktiež ako HPčko vyvíjame nové školenia v oblasti AI, ktoré všetky postupne pribúdajú na našej webovej stránke pod sekciou AI. A sú tam, lebo keď sa prišlo s týmto AI, tak sme to veľmi sledovali ako taký buzzword, hej, že každý sa stal expertom na AI zo dňa na deň a ponúkal školenia, čo je trošku taký až marketingový možno ťah, ale my to vnímame tak, že vlastne naozaj sa tam rozlišuje veľmi veľa nuance v rámci tej oblasti, pretože školenie na AI je naozaj len buzzword, hej, je to treba rozlíšiť podľa toho obsahu a témy. Znamená, že máme školenia na AI Essentials, Foundation, čo sú asi naozaj také, ktoré by mal absolvovať dneska každý, aby vôbec vedel, aj keď nepracuje na žiadnej technickej pozícii, že toto je svet, v ktorom sme sa zobudili a v ktorom už budeme žiť naďalej a je to naozaj veľmi, veľmi dôležité, aby každý bol s tým oboznámený, že čo sú aspoň tie základy okolo tejto témy, aj keď nemá nič spoločné s technickým nejakým IT jobom. No a potom sú to mnohé školenia, ktoré sa už fokusujú naozaj na prepojenie AI a cloud, na prompty, na LLM-ko, na všetky proste rôzne technikálie a rôzne aspekty, ktoré sú už naozaj pre tých technických pracovníkov v rámci AI, ktorí sa venujú jednotlivým oblastiam. Takže tieto si vyvíjame sami. Niektoré máme v spolupráci s Exinom, tam sú tiež možné tie certifikácie, napríklad aj na ten Essentials Foundation, takže sú to testy, ktoré potom treba absolvovať a na základe toho je možné získať certifikáciu. A teda s Exinom ako nejakou nazvime to skúšobnou autoritou, alebo čo si. Ale to je vlastne, keď sa spätne vrátim k tým našim certifikáciám HPčkovým, že vlastne od vás si vie zákazník zaplatiť to školenie, pár dňové, týždňové, rôzne. Podľa potreby. A potom už len zás podľa toho tú konkrétnu certifikáciu, aká certifikačná autorita, tak tam už ide iba teda na skúšku. Ale Edu ho pripraví materiálmi, prípadne školiteľom na to, čo tam bude čakať. Presne tak. Aj v rámci tej licencie Digital Learner sú vlastne celé sety prípravných školení, ktoré sú schopné pripraviť na certifikáciu, ktorú my následne vieme aj zabezpečiť pre klienta. Super. Pýtam sa kvôli tomu, že viem, že toto napríklad pre partnerov môžu byť zaujímavé, lebo majú nejaké predpísané certifikáty, ktoré musia každý rok splniť a toto by im mohlo možno pomôcť s prípravou. Hej. A ešte po obsahovej stránke, to sú, a teraz povedzme, ten zákazník si zoberie nejaké naše nové riešenie, má tam nejaký HPčkový hardware, má tam nejaký treťostranný OS, nejakú kontejnerizáciu, nejaké neviem čo. A chce sa o tom aj naučiť niečo viac, nielen to proste kúpiť, ale chce o tom aj niečo vedieť. A teda povie si, super, viem teraz, že HP má edukačné služby. Ako si to vie kúpiť, tie školenia? Akože je to osobitné, alebo... Jasne. Tých možností je naozaj niekoľko, v tomto tá flexibilita je myslím tiež celkom pekná. Záleží od toho, čo klientovi vyhovuje. Je tam možnosť klasickej objednávky, ktorá ide veľmi jednoduchým, administratívnym, vôbec nezdĺhavým procesom. Priamo vlastne uzavrieť s nami v rámci objednávky dohodnutej sumy konkrétne školenia, kedy chce absolvovať. Je to väčšinou využívané, keď chce klient jednorazovo zabezpečiť konkrétne školenie alebo konkrétny set 2-3 školení pre svojich zamestnancov. Okrem toho, ale samozrejme sú tu možnosti ako tzv. Edu Attach, či už k hardwarovej alebo servisnej zmluve. A odkedy vlastne máme GreenLake, tak tým, že je to
as a service a vzdelávanie do toho veľmi pekne zapadá, Mhm. tak aj to je možné v rámci GreenLakeových služieb pridávať do zmluv. Hej. Čiže je to na klientovi väčšinou. V prípade, že je to ako attach, tak je tam výhoda v tom, že klienti si zabezpečia, ako keby vnímame to ako nejaký bank alebo istý balíček a nemusia v danom momente, keď si ho zabezpečujú, už mať presný prehľad, že aha, vtedy pôjde ten a ten človek na to a to školenie. Jednoducho vedia, že toto je budget, ktorý do toho vieme dať a s ním vieme počas dĺžky kontraktu Jasne. pracovať. Takže v tom je takáto Okay. väčšia Takže buď flexibilita. rovno kúpiť, alebo do Alebo nejakého pridať GreenLake as a zmluvu. service, alebo že si zaplatí dopredu nejaký kredit, nazvime to, Tak. a z toho si čerpe, čo práve bude v tých x rokoch. Presne. OK. Dobre, to mi celkom dokopy dáva nejaký zmysel. Hlavne to, že sa to dá takto rôznymi, lebo mne sa celkom páči ten spôsob, že keď si niečo kupuješ nové a vieš, že to je pre teba nové, že si to k tomu proste pribalíš a hoci nevieš dopredu, že čo vlastne budeš potrebovať sa učiť, tak vieš po nejakom rozhovore s tebou alebo s niekým povedať, že dobre, tak za toľko to vyškolím nejakých ľudí. Presne. No dobre. A asi taká posledná vec, že keď teda by sa zákazník nejaký rozhodol, že to chce, koho má osloviť? Má teba, má svojho obchodníka, alebo aký je taký ideálny setup podľa teba? Je to zase na zákazníkovi, to znamená, môžu sa obrátiť priamo na mňa, môžu sa obrátiť na našich kolegov a povedať, že potrebujú riešiť vzdelávanie a už si to tu v rámci spoločnosti my medzi sebou odkomunikujeme, čiže vo finále sa to dostane po mňa alebo po tých ľudí, ktorí potrebujú k tomu priložiť ruku k dielu. Takže taktiež na stránke máme kontakty. Hej, ale každopádne ty si tá ľudská tvár so slovenským menom a telefónnym číslom, áno. s kým sa dá porozprávať. Že nemusí to ísť cez nejaké... Absolútne nie. Dobre, no a ešte, takže to je asi za mňa tak všetko. Ešte by som rád podotkol, dole pod tým videom niekde nájdete aj presne linku s odkazmi na tie aktuálne kurzy a prípadne kontaktom na Janu. S chuťou pýtajte sa a asi to vzdelávanie bolo vždy užitočné a teraz pri tom, ako sa menia stále veci a stále je niečo nové, nebude to menej užitočné. Len to bude zložitejšie sa v tom vyznať asi. Takže pýtajte sa. Tak, ďakujeme za pozornosť. Ďakujem.